Ahojte žienky, tak vidíme sa na ďalšom videjku. No, tentokrát by som, teda zvolila som, že nebudeme pokračovať v tom rozbalovaní vecičiek, že si to necháme na ďalší týždeň, predpokladám. Ale ako som bola vlastne u gynekológa, o čom môžete vlastne čítať v tomto článku, v tomto týždni, čo som písala na kontrole na ďalšej, v 25. týždni to bolo, tak vlastne som dostala aj takýto balíček Happy Baby. Ja som vám už o týchto produktoch, o týchto balíčkoch hovorila niekedy na začiatku, neviem v ktorom týždni to bolo presne, lebo už jeden balíček som vlastne dostala. To boli také dosky, akože tehotenské oni to nazvali. Ja ich tu aj mám. Môžem vám ich ukázať, tak to pripomenúť, hej. Takéto som dostala, to prvé. Tam boli veci, čo sme si už spomínali vlastne. Celkom fajn veci. Hlavne tá knižočka, čo tam bola. Moje tehotenstvo, tak to je super vec. Takže to sa určite oplatí si prečítať už len kvôli tomu. Dá sa to myslím, že aj osobitne akože objednať z tej stránky tá publikácia. Nie je to písané, že by si to takto vymyslel, hej, je to písané odborníkmi na gynekológiu, porodníctvo, pediatriu, psychológiu a dietetiku. Hej, takže nemajú to len tak vycucnuté z hlavy, že by si oni povedali, že toto a toto je dobré, alebo nie sú to len také články, ktoré nájdete, že niekto písal, alebo si myslí, že alebo zastáva sa takého názoru, že by toto bolo fajn, hej, takže je to podložené aj nejakou vedou konkrétno. No a teda tento druhý balíček sa volá Moje materstvo, to bol tehotenské dosky sa volalo to prvé, to bol ako keby taký starter pack, by som to nazvala na začiatok. No a tu je napísané, že balíček pre nastávajúce mamičky plus veľa užitočných rád a skvelých darčekov. Toto je napísané, že pre mamičky v 3. trimestri tehotenstva, hej? Takže v podstate tam to je už tá časť, do ktorej ja vchádzam, hej? Takže tak. No, tak rada by som vám teda ukázala, čo všetko tam bolo. Ja keďže som ho už vlastne rozbalala, lebo ja som bola veľmi nedočkavá, tak prvá vec, čo tam bola na vlastne ochutnanie, vyskúšanie, bola rajec, malá pramenitá voda, také malé balenie 0,33. A je to vlastne dojčenská klasická voda. Ja som ju už vlastne ochutnala, aj vypila a akože je super, že ho tam dali. Lebo je veľa teraz dojčenských vod, ktoré môžete vlastne si kupovať. Ďalšia vec je, že teraz to už majú aj ako základnú výbavu, ktorú si musíte priniesť do nemocnice, hej. Takže aj to je fajn si vybrať tú správnu vodičku. Jediné, čo ma mrzelo, tak je, že keď ja som to dostala, čož oni za to asi veľmi nemôžu, hej, lebo tiež dostali iba nejaké produkty so zmluvnými partnermi, tak ma mrzelo, že je vlastne po záruke. Ja som si to až potom všimla, že tam je vlastne 6/2019, hej. Tak to ma mrzelo, lebo ja som ju ochutnala a bola taká, ako keď ste sa napili, tak úplne v pohode, ale keď ste ju predli, tak ste chcete takú pachuť nejakej horkosti a slanosti, ako keby bola s nejakou príchuťou, mi to prišlo veľmi zvláštne, že ku to hádam tak nechutí tá voda a potom som pozerala, tak možno, že je to aj po tej záruke vlastne, tým, že je to po tej záruke teda. No, mrzelo ma to veľmi, ale tak určite akože gynekologička, teda tá sestrička na gynekológii za to nemôže, lebo oni dostanú balenia, ktoré toto bolo konkrétne aj, že originál prelepené, aby nikto na stade nič nevybral, hej, tie produkty. Takže ako to zabalili, tak to je, no. Možno, že si to ani nevšimli, keď ich balili, takže to je ďalšia vec, no. Každopádne to ma trošku zamrzelo. Ďalej, ale čo tu bolo veľmi super, tak bola takáto vec, tiež je to pekne v balení. Je to vlastne taký, ak som to správne pochopila, tak krémik od značky Bubchen.
alebo tak, jak sa to teda číta, dúfam. Je to mliečko teda napísané tam, hej, krémik, mliečko. Chráni jemnú detskú pokožku, hej. S bambuckým maslom zvyšuje hebkosť a elasticitu pokožky so slnečným olejom a podporuje jej prirodzenú ochrannú funkciu. Bez minerálneho oleja, bez farbiel, konzervačných a alergénnych vonných látok. Takže to bez arómy, pozriem teda, 5-2020, hej, takže tam je záruka fajn. Nevoniala som ho ešte teda, ale vonia parádne. Just sa mi, keď som do toho ťukla, tak sa mi trošku mliečka dostalo von, tak vyskúšame. Je príjemné, jabočke, ozaj, že mám takú parádnu kožu po ňom. Je tam taká prirodzená vôňa, by som povedala. Nie je to nič akože aromatizované, alebo je to zrejme to bambucké maslo a kúsok tej slnečnice dokopy. Je to také veľmi jemné a je to ozaj príjemné, že tomu dieťatku by sa to mohlo páčiť. A není, čo sa mi páči, tak není taký masný. Zostane mi len taká hebká koža po ňom, lebo cítim, kde som si vlastne natrela, kde nie. Takže mi zostala taká hebučká koža po ňom. Takže tento vyzerá byť fajn. No určite ho teda vyskúšam. Na prvý pokus sa mi teda páči. Tak neviem teda, či vy ho poznáte alebo nie. Pre mňa je to tiež novinka. K nemu bol taký letáčik, predpokladám, že o tej firme, hej. Takže tu máte aj viacero, čo asi tá firma vyrába veci. Odsávačka hlinou na vysávač, flaštičky, nejaké vitamíny, ktoré sú prospešné a nejaké maste, hej, a oleje, ktoré vlastne nie sú priamo spojené akože možno aj s tehotenstvom. Ale tuto, čo ma zaujalo, tak je krémik, že Dr. Hoj, a volá sa to Prsia Hoj, celkom výstižné, je to hojvý balzán na jemnú masáž prs a citlivé popraskané prsné bradavky. Hej, je to balené v takej, tuto vám to ukážem, v takej ako keby krabičke. Takže to vyzerá zaujímavé celkom, určite si o tom teda prečítam. A škoda teda, že toto tam nedali aspoň malú vzorku, lebo to ma veľmi zaujalo. Lebo teda tá masáž prs je celkom fajn a hlavne treba si natierať aj prsia, nielen brúško, kvôli tomu, aby sa vám aj na prsia nespravili strie a aby aj tá bradavka nebola popraskaná a tak ďalej. Sú tu potom kopa ďalších od tej značky produktov, ako je krémik na tvár, na sprchovanie, na kúpanie, šampónik a mliečko, sprej nejaký a tak ďalej, hej, takže je ich tam veľa, to sa dá tiež tam vlastne prečítať. No, ale ten krémik sa mi páči, no. Hej, mám takú zjemnenú tú pokožku, takže by to mohlo byť fajn a hlavne nemám ju masnú, hej. Takže to sa mi páči, takže toto mliečko by som asi zvážila. To vyzerá super, že ho možno kúpim, keď miniem toto malé balenie teda. Alebo bude fajn minimálne na cesty. Potom ďalej tu bola kopa letáčikov ohľadom aj vlastne rajca tej prírodnej vody dojčenskej. Sú tam k tomu rôzne akože popisky, hej. A rôzne srandy akože o tej vode konkrétnej. Potom tu máme Baby Lauto chutí DM s plánom výživy. Takže tu je ďalšie také akože knižočka. Tu si môžete pozrieť, čo majú vlastne v DM-ke rôzne produkty, ktoré sa týka značky Baby Love, ktorá je vlastne typická pre DM drogériu. Na dojčenie tu majú nejakú šťavu dojčenskú, mliečku, nejaké dojčenské výživy, už trošku vyššom
biorepkový olej Baby Love pre detičky, flaštičky, zeleninové ovocné šťavy, hej, a tak ďalej. Mliečna krupicová kaša a môžete si prečítať o tých vlastne produktoch, že čo oni tam píšu, rôzne výživy mala a tak ďalej. Plus, čo je tu zaujímavé, tak je výživa v prvom roku života. A tu je taký ako keby plán, kde si vy môžete asi zapisovať aj mesiac 1., 2., 3. až 12., denná doba ráno, dojčenie alebo fľaša a môžete si tam vlastne ako keby zapisovať. Ono možno by bolo lepšie, keby že ak si to zapisujete tak, že si spravíte väčší, lebo toto je dosť malinké a už je to tu ako keby popísané. Takže to ale môžete vidieť, že oni tam vlastne popísali, že od ktorého mesiaca po ktorý môžete čo už tomu dieťatku dávať, hej, takže napríklad na ráno alebo do poludne môžete od 2. do nejakého 7. mesiaca dojčenie, hej, cez fľašu alebo teda cez prsník, potom okolo obeda už nejak približne koniec 4. začiatok 5. mesiaca ukazujú to teda, alebo polka 5. mesiaca, tak je to nepresné úplne. Je tu zeleninové sa kaša, môžete tomu dieťatku dávať, hej. Potom od nejakého konca 6. mesiaca je zelenina obilie kaša a od nejakej tiež polky 6. mesiaca je mlieko obilie kaša na večeru napríklad. Nás to prerušilo trošku. No, sú tu rôzne ďalšie akože produkty, utieročky, froté, bavlnený flanel a neviem čo ďalej. Little Ones sa to volá, to ani nepoznám vlastne tú značku, takže to si pozriem. Potom tu je letáček ku Libenar. Ten je tu vlastne aj na vyskúšanie. To je super. Nosný roztok, keď majú detičky náhodou soplíky, hej. Takže to je fajn. Záruku pozrieme, teda 9/2019, hej. Takže ten môžem akorát tak niekomu darovať, ten mne teda nevydrží. To je celkom škoda, no. Že už vlastne druhý produkt je v podstate nevyužiteľný, lebo vám keď to dajú na začiatku 3. mesiaca, trimestra, tak je to kvôli tomu, aby vy ste si za tie posledné 3 mesiace stihli vybrať produkty, ktoré chcete používať pre to dieťatko aj pre seba a tak ďalej, hej. A teda akože je fajn, že ho tam dajú, ale ja ho nemôžem teda vyskúšať, no a keďže teraz ten za pár dní končí 9. mesiac, tak je to trošku akože nepraktické pre mňa, takže to zrejme darujem niekomu, kto by to ešte využiť mohol. Aj keď zase by sa tomu nemuselo nejak veľmi niečo stať, ale tak do januára, februára, možno prvé ďalšie 4 mesiace ďalšieho roku, to už asi by som neriskovala. Je to takto, v troch takých ampulkách. Je tam aj popišťok k tomu, takže to je toto. Je to vlastne od 0+, hej, od narodenia to môžete používať pre akokoľvek staré detičky. Ale milé, že akože dali takto tamto balenie. Ďalej, čo tu mám, čo ma veľmi potešilo, tak sú vlastne Baby Love, ako som spomínala, z tej DM-ky. Plienočky novorodenecké, to je 2 až 5 kilo a je tu jeden kus vlastne na vyskúšanie, takáto malinká plienočka, hej. Jedna je zabalená osobitne a môžete ju vlastne vyskúšať. Má, vidím, že tu má aj ten senzor na ukazovanie, koľko vlastne je už pretečená plienočka, koľko nie. To sú ako tie, čo som vám spomínala z Lidlu, čo sme my si teda vybrali. Ale tak na vyskúšanie určite za to nič nedám. Využijem ju tam, typujem, že teda záruka není dáka. Aj keď najviac, čo sa môže stať s plienočkami takými, to tak je, že nebudú poriadne lepiť tie kraje, hej, lepidlom, ale tak zase to by nemalo byť v priebehu pár mesiacov. Tak ďalej tu mám. No, tu som zaspala naposledy. Zrajca, to je taká záložka do knihy zrejme. Ale
Môžete to kľudne akože požiť do svojej knihy, keď budete čítať do hociakej, ale môžete aj detičkám, keď budete čítať, tak je to taký pekný nápis, že tu som zaspala naposledy, tak asi pre dieťatko teda. A sovička je hore. To je milé celkom. Ďalej, čo ma veľmi potešilo, tak je od značky Mama. Mam, teda. 0 až 2 mesiacov, až po 2 mesiace je tu vlastne cumlík, hej. Malý cumlík, štartovací a mal by byť nejakú nezávadný a tak ďalej, hej, je tu taký obyčajný akože medvedíček modrý, jednoduché, akože jednoduchý dizajn, hej, je to modré, no akože môžete to dať chlapčekovi, dievčatku, však nebudeme akože až tak prísny na tie farby. No a potom tu máme takýto väčší kupón 4 eurá vlastne na pampersky cez stránku Frido. Ale tiež asi ho dávali trošku, neviem kedy teda plnili tieto balenie, pretože to ma veľmi mrzí, ale je, teraz čítam vlastne, že je tu voucher, hej, kúpil na tie 4 eurá a je tu s kódom, hej, na pampersky. A je platný od 1. oktobra 2018 do 30. septembra 2019. Hej, takže ja vlastne ho tiež nevyužijem, môžem ho niekomu iba darovať, ak by teda chcel. Čož ma tiež veľmi mrzí, no. Trošku. Neviem, či to nejak nevymysleli, alebo mali nejaké staré proste balenia a chceli ich domíňať, alebo nastala chyba vlastne môjho gynekológa, že oni mali nejaké staré balenie, alebo netuším, lebo vlastne keď darujete niekomu toto v 3. trimestri, tak asi ozaj čakáte, ako som spomínala, že aspoň tie 3 mesiace. A keďže sú to produkty, ktoré nemusíte potrebovať hneď po narodení, akože okrem toho mliečka a dojčenskej vody a cumlíka, ale ten Libenal nemusíte hneď použiť, nemusíme hneď copliky alebo nejakú nádchu a tak ďalej, tak je to nepraktické. A takisto plienočky. Kým zistíte, ktoré chcete napríklad alebo niečo, tak tiež nemusíte dovtedy kupovať cez stránku vlastne nejaký väčší objem tých pampersiek. Takže toto ma trošku zarazilo, no ja som zostala, lebo ale ja som si to všimla iba pri tej vode kvôli tomu, že sme s partnerom vlastne zhodnotili, že je nejaká taká divnej chuti. No a potom sme vlastne pozerali dátum spotreby a tam bol ten problém, tak preto som s vami teraz pozerala dátumy aj na ostatných veciach. A teda je to škoda, no. No. Tuto vidíme, že máme tu vlastne nakreslené moje tehotenstvo, tehotenské dosky, to bolo to. Prvé, čo som vlastne dostala, tie dosky, čo som ukázala. Teraz druhé balenie bolo moje materstvo, to je toto. V 6. mesiaci tehotenstva od gynekológa dostanem. To prvé v 3. A teraz ďalší balíček, ktorý ja dostanem, bude ja a moje bábetko. Darčekový kufrík dokonca. A knižka k tomu, sprievať sa prvým rokom života po pôrode v pôrodnici. Takže to by som vlastne najbližšie dostanem až v pôrodnici, nedostanem už od gynekológa žiadny. A potom bude balíček až neskôr a to bude v materskej škôlke tiež balíček nejaký. Takže to typujem, že bude asi tiež dačo takéto na vyskúšanie, neviem. No a je to napísané na tej stránke Happy Baby, že získajte ešte viac výhod a registrujte sa tiež online do nášho klubu Happy Baby, čo sa kľudne môžete, sú tam rôzne súťaže, hodnotné ceny, tu píšu priestor pre vaše denníčky a fotografie. Každý mesiac správy o vývoji vášho bábätka, to teraz robí skoro každá stránka, ktorá má niečo spoločné s takýmito vecičkami, že tam píšu, že ako sa dieťatko vyvíja pre tie mamičky. A štvrťročnú zásobu plienok Pampers pre 8 nových registrovaných mamičiek mesačne. No. To. Neviem, ako to mám brať. Môžeme sa skúsiť tam zaregistrovať, teda či budem. Alebo nebudem. Tá registrovaná. A ďalej je tu ďalšie darčeko kufriky a naše knižky zadarmo.
to teda dostaneme. Darček ja zlavo kúpili v minimálnej hodnote 150 eur. Tam na stránke, čo ja som pozerala, tak ono je tam vlastne sa môžete pozrieť, vyhľadať si to na tej stránke a sú tam rôzne zľavy. Či už je to na... Ja som si všimla, že na CV fotoknihu to tam bolo, tuším, že si môžete vytvoriť za nejakú zníženú cenu, alebo dokonca iba za poštovné, hej, s vašimi novorodeneckými fotkami, alebo počas tehotenstva fotky a tak ďalej, hej. A ďalej je to, že možnosť testovať produkty a novinky, hej, takže keď sa zaregistrujete tam, tak vlastne uvidíte, že čo všetko to obsahuje, čo všetko to neobsahuje a... môžete vlastne sa do toho nejako zapojiť do tých vecí, ktoré vlastne vy chcete alebo nechcete. No, bolo to v takej obyčajnej akože taštičke, ale držalo to v pohode. To ja už som ju trošku cestou tak ďalej zabrať. Každopádne je to fajn projekt, si myslím, keď sa snažia pomáhať takto mamičkám, ktoré ešte vlastne sú prvorodičky hlavne a nevedia teda, aké produkty chcú používať, keďže ich je toľko na tom trhu. Takže aspoň pár, keď vám takto v tom balíčku ukážu a vy si ich môžete vyskúšať, tak je to, ja si myslím, že veľmi príjemné. Hej. A aj to dieťatko, keď mu dáte, tak mu nemusí napríklad vyhovať to plienočky. Ja teda dúfam, keď už máme nakúpených toľko z Lidlu, že teda budú mu vyhovovať nejako, že nebude mať z toho nejaké výraštičky a tak ďalej, hej. Takže je fajn, že ale to môžete vyskúšať, porovnať si, hej. Takže asi toľko by som povedala k tomuto balíčku. Som aj potešená, aj trošku sklamaná. Sklamaná, ale nie z toho, že by celý ten projekt alebo niečo tam bolo proste zlé, len nastala chyba niekde v procese doručenia ku mne, hej. Že bolo to proste niekde dlhšie tento konkrétny balíček a už sa tam proste pozarukujú tie produkty. Verím tomu, že oni to nerobia zámerne, že by chceli dať mamičkám pozarukujú produkt. Akože ono by sa vlastne nemalo nič ani tej vody nejako extra stať, ale tak neviem teda, či normálne chutí tak, alebo to bolo tým, že je pozarukujú, ale mne sa zdá, že už som tento rajec do Česku pila a nechutila tak. No, tak neviem, som si teraz tak neistá úplne. No, ale akože, každopádne, ako hovorím, je to super projekt. Takže ja si myslím, že mamičky, keď sa na ňo zaregistrujete, tak budete len radi a môžete iba získať a stratiť na tom nemáte vôbec, akože určite nič. Čo? Takže tak. No a my sa uvidíme zase budúci týždeň pri videjku ďalšom. Takže teším sa na vás, žienky. Ahojte.